V rámci životného štýlu uprednostňujem rovnováhu, to znamená, aby aj telo, aj duša boli zároveň síte. Keď to tak v skratke zhrniem, tak mám rád šport, cestovanie, literatúru. A v rámci literatúry som sa dostal až k môjmu povolaniu, k herectvu. Oblek pre mňa ako herca je veľmi dôležitý, pretože čo sa týka premiér, či už filmových alebo divadelných, ja ako herec sa musím prezentovať na týchto podujatiach v určitom samozrejme slávnostnom nejakom oblečení a to pre mňa oblek vlastne je. Mám rád kvalitné, dobre ušité obleky, pretože sa v nich dobre cítim. A je pravda tá, že aj veľa ľudí v okolí mi hovorí, že v oblekoch dobre vyzerám, či už na javisku alebo v súkromí.